Čaute priatelia, dnešný vlog portálu Šport7.sk je tu. Dneska sa budeme venovať hlavne futbalu, prestupovým špekuláciám a pozrieme sa tiež na to, aký skvelý čuch na talenty má Jürgen Klopp. Poďme na to. Ako som naznačil, začneme prestupovými špekuláciami. Špekulácia číslo 1, N'Golo Kanté a spojenie s FC Barcelona a Real Madrid. Vraj je to pomerne reálne, ak sa Chelsea rozhodne tohto francúzskeho stredopoliara predať. Ten sa totiž vyjadril, že by najradšej zostal v Chelsea, no a ak bude nutné, aby odišiel, tak by najradšej išiel do Španielska, a teda do jedného z týchto dvoch veľkoklubov. Ďalšia zaujímavá špekulácia prichádza z britského Daily Express. Úprimne povedané, nevieme, že či ide o novinársku kačicu, alebo je založená na reálnych základoch. Ide o Pierre-Emerika Aubameyanga. Ten vraj požiadal Arsenal Londýn, aby ho predal. Pričom spozornil hlavne, keď sa začalo špekulovať o záujme Manchester United a Realu Madrid. Hadžik je v tom, že Aubameyang má už 30 rokov a tieto kluby sa v poslednej dobe sústredia skôr na mladších hráčov. Na druhú stranu treba skonštatovať, že Aubameyang je špičkový kanonier Premier League a v nasledujúcich 3 či 4 sezónach stále môže potvrdzovať svoje veľké kvality. Taktiež treba poznamenať, že Aubameyangová zmluva končí už po budúcej sezóne a teda počas leta by mohol byť v pomerne dobrej vyjednávacej pozícii. Teraz sa presunieme do Francúzska, kde sa údajne jedná o prestupe Maura Icardiho z Interu Milánu do Parížu Saint-Germain. Kluby sú vraj už dohodnuté a tak nič nebráni prestupu, no najprv musíme zaženať pandémiu koronavírusu. Na sociálnej sieti Reddit sa objavila zaujímavá tabuľka, ktorá dokumentuje zoznam 80 futbalistov, ktorí medzi rokmi 1990 až 2020 strelili v profesionálnych súťažiach vrátane medzinárodných zápasov aspoň 250 gólov. Neboli tam však zarátané góly, ktoré padli v nižších súťažiach. Napríklad Alessandrovi Del Pierovi neboli zarátané góly, ktoré strelil v sérii B počas toho, ako Juventus pôsobil v tejto nižšej súťaži. Nie je prekvapujúce, že na čele rebríčka je Lionel Messi, no možno trošku prekvapujúce je to, že druhý nie je Cristiano Ronaldo. Poradie bolo zoradené podľa priemerného počtu gólov na zápas. Messiho priemer je 0,8 gólu. Druhý Romário má priemer 0,76 a tretí Ronaldo 0,72 gólu na jedno stretnutie. V prvej desiatke sú ešte Mario Jardel, Ronaldo, Robert Lewandowski, Luis Suárez, Neymar, Ruud van Nistelrooy a Zlatan Ibrahimovič. Ďalšia správa, ktorá ma zaujala úprimne najviac zo všetkých, sa týka Jürgena Kloppa a potvrdzuje, že má naozaj skvelý čuch na mladé futbalové talenty. Súvisí s mladučkým Rodrigom, vychádzajúcou hviezdičkou Realu Madrid, a tým, čo prezradil na Kloppa jeho agent Nick Arcuri, budem ho citovať. Keď mal Rodrigo len 16 rokov, išiel podpisovať prvý profesionálny kontrakt so Santosom. Riaditeľ Liverpoolu mi vtedy zavolal a povedal, že Klopp už o Rodrigovi vie a že ho bol dokonca osobne pozrieť. Klopp jednoducho išiel na YouTube, zadal vyhľadávanie talenty z Brazílie a Rodrigo ho upútal. Prišiel teda do Brazílie a veľmi sa mu páčil. My len doplníme, že Rodrigo sa napokon nestal hráčom Liverpoolu, ale Realu Madrid, ktorý ho získal v roku 2018 za viac ako 40 miliónov eur. Legenda zadných radov FC Liverpoolu Jamie Carragher zostavil 11 hráčov, proti ktorým sa mu hrálo v kariére vôbec najhoršie. Do brány postavil Gianluigiho Buffona, do brány Cafua, Desailleho, Johna Terryho a Paula Maldiniho, v strede pola sú Roy Keane, Xavi a Andres Iniesta, v útoku Messi, Ronaldo a samozrejme Thierry Henry, teda francúzsky útočník Arsenalu Londýn, ktorý ho počas kariéry viackrát poriadne vyškolil. Ďalšia legenda Liverpoolu Steven Gerrard prezradil, že trénerom, pod ktorého taktovkou sa mu hralo vôbec najlepšie zo všetkých, bol Brendan Rodgers, teda súčasný tréner Leicesteru City. Gerrard povedal, že jeho tréningové jednotky a spôsob trénovania sa mu doslova vrili do pamäte. Z talianskej vlády unikla správa, podľa ktorej budú futbalové štadióny zavreté pre divákov minimálne do januára 2021. Ak sa teda Séria A rozbehne skôr, bude bez divákov. Marocký futbalový klub Athletic Club predal 60 000 lístkov na virtuálny zápas ich mužstva proti chorobe COVID-19. Výťažok z predaja bude použitý na charitatívne účely, teda na boj proti pandémii koronavírusu a na podporu rodín, ktoré táto choroba zasiahla. Tým by sme dnešný prehľad zaujímavosti zo sveta futbalu ukončili. Nezabudnite nás sledovať na našich sociálnych sieťach. Dajte tomuto videu like, zapnite si odber. Tešíme sa opäť zajtra. Čaute.